Montujeme plise žalúzie v obci Brezovica pre pracovitú viacgeneračnú rodinu. Pred montážou si všetko spolu prejdeme a porovnáme, aby žalúzie presne sedeli k oknám a každý vedel, čo môže očakávať. V tomto dome sme začínali bytovou jednotkou v súteréne, kde je potrebné viac súkromia, keďže je viditeľné priamo z ulice. Preto sme zvolili neprehľadnú látku, ktorá zabezpečí pokoj počas celého dňa. Rovnaké plise žalúzie sme následne montovali aj na prvom poschodí, aby bol celý dom zladený a aby riešenie fungovalo pre všetky generácie v jednom priestore. Pri takýchto realizáciách vždy myslíme na to, aby riešenia fungovalo pre každého, kto v dome býva, nie len aby to dobre vyzeralo. Práve táto dohoda a presnosť sú základom dobrej spolupráce. Ak riešiš žalúzie alebo potrebuješ poradiť s výberom, pokojne sa nám ozvi alebo nás kontaktuj. Ak chceš vidieť ďalšie realizácie, skúsenosti z praxe a zákulisie našej práce, nezabudni ma sledovať na všetkých sociálnych sieťach.